outfit is here. We're ready for you. Okay, stand by. Please, can I have four models on stage now? Prišlo opäť veľa ľudí, čo je známka kvality. Ženy chytia novú inšpiráciu, nové trendy. Ja som rád, že pani Rehaková toto začala organizovať, lebo tá móda by úplne upadla. Dávajú šancu aj novým ľuďom, novým módnym dizajnerom. Slovenská módna tvorba sa posúva čím ďalej, tým viac a k lepšiemu. Je veľmi zaujímavý a podľa mňa dosť pestrý. A začal ten módny svet žiť aj tu na Slovensku. Úplne úžasne, tie modely boli prekrásne. Každý rok poviem, že tento rok to bolo najlepšie. Takže poviem to aj teraz. Včera som bola veľmi milo prekvapená z nových tvári. Bolo naozaj čo vyberať. Ale nie, tak my to robíme zo srandy pre zábavu, lebo nás to baví. Zo srandy, ty si to zo srandy. Ja som mala taký pocit vymyslieť niečo, čo naozaj očarí. Veľmi inšpiratívny, veľmi príjemný kolegovia. It was my first time and it was a great experience. Bolo trochu srandy, za čo som teda veľmi vďačná, že sa sem niečo takéto dostalo. Moc ďakujem za pozvání a cítim sa tu skvěle. Čo sa týka bratislavských modných dní ako všeobecne akcie, tak ja si myslím, že to je kvalita, ktorá je overená časom.
season.